Čím nestabilnejšia krajina, tým absurdnejšie zákony, ako maximálna povolená rýchlosť chôdze na 6 km za hodinu, alebo novela ústavy o dvoch pohlaviach, aby sa odvrátila pozornosť od reálnych problémov. Čím slabšia a pomaly krachujúca ekonomika, tým nezmyselnejšie dane, ako transakčná daň pre podnikateľov, alebo nezmyselné výdavky štátu, ako 14 miliónový update portálu slovensko.sk, ktorý zožral už miliardy a stále máte pocit, ako keby ste boli na Facebooku v roku 2004, alebo 1,2 miliónové koterce pre policajné psy, prípadne žandári, čo už sme fakt kúsok pred tým, aby tu behla verejná bezpečnosť. A čím finančne a ekonomicky neznalejší ľudia so slabým kritickým myslením, ktorí sú závislí na sociálnej poisťovni, ich dôchodkoch a dávkach, pretože uverili, že nepotrebujú mať úspory a nepotrebujú investovať celý svoj život, lebo štát sa o nich postará, tak tým rozdelenejšia spoločnosť, ktorá sa bude zaoberať a hádať o všetkých absurditách, ktoré vláda hádže do médií, len aby nikto nesledoval tie skutočné a vážne ekonomicko-finančné problémy, aké ako krajina máme. Aj napriek tomu, že platy nerastú, ale ceny potravín a služieb áno, aj napriek tomu, že malí živnostníci majú na výber buď skončiť alebo začať robiť na čierno, že odvody na zdravotníctvo rastú, ale v kvalite to neuvidíme, tak mnohí stále čakajú a nič nerobia. Tretina Slovákov žije s nulou. Ďalší majú slabé úspory a aj tie majú na účtoch, kde to zožiera inflácia a stále veľmi málo ľudí investuje a robí niečo preto, aby neboli závislí na štáte. Nikdy nie je neskoro sa zamerať na podstatné veci, prestať riešiť nezmysly, ktoré inak ako voľbami nevyriešime a investovať. Myslíte na to najdôležitejšie, na seba.